Vitajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a toto je štúdia v krvavo-červenom. 3. kapitola. V predchádzajúcej kapitole sme sa spolu s doktorom Watsonom nasťahovali do Baker Street 221B a začali postupne odhaľovať, čo je Sherlock Holmes vlastne zač. Konečne odhodil masku tajnostkára a priznal sa, že nie je len výstredný spolubývajúci, je konzultujúci detektív, pravdepodobne jediný na svete. A teraz sa mu do rúk dostáva prípad, ktorý preverí jeho schopnosti na ostro. Prázdny dom, mŕtvý muž, žiadne zjavné zranenia a stopa, ktorá nedáva zmysel. 3. kapitola. Záhada na Lauriston Gardens. Priznám sa, že ma tento nový dôkaz praktickej povahy teórií môjho spoločníka značne zaskočil. Môj rešpekt voči jeho analytickým schopnostiam prudko vzrástol. V mojej mysli však stále pretrvávalo isté podozrenie, že celá vec je vopred pripravená scénka, ktorá ma má ohúriť. Hoci, aký by na to mohol mať dôvod, to som nechápal. Keď som sa na ňo pozrel, práve dočítal list a v očiach mal ten známy, vzdialený, bezvýrazný pohľad, ktorý u ňo vždy signalizoval, že sa zaoberá výlučne vlastnými myšlienkami. Ako ste na to preboha prišli? Spýtal som sa. Na čo? Odvetil podráždene. Že ten muž bol vyslúžilý seržant námornej pechoty. Nemám čas na banality, odpovedal stroho a potom sa usmial. Prepáčte mi moju hrubosť, prerušili ste niť mojich myšlienok, ale možno je to tak dobre. Takže vy ste naozaj nevideli, že ten muž bol seržant námornej pechoty? Nie, ani trochu. Jednoduchšie je to vedieť, ako vysvetľovať, prečo to viem. Keby vás niekto požiadal, aby ste dokázali, že 2 a 2 sú 4, možno by ste s tým mali problém a pritom o tom vôbec nepochybujete. Už z druhej strany ulice som si všimol veľkú modrú kotvu, vytetovanú na chrbte jeho ruky. To zaváňalo morom. Zároveň však mal vojenské držanie tela a predpisové kotlety. To sú znaky námornej pechoty. Bol to muž, z ktorého vyžarovala istá dôležitosť a schopnosť veliť. Museli ste si všimnúť, ako držal hlavu a akým spôsobom hýbal paličkou. Na pohľad spoľahlivý, úctyhodný muž v strednom veku. Všetko fakty, ktoré ma viedli k presvedčeniu, že je to bývalý seržant. Skvelé, zvolal som. Banálne, povedal Holmes, hoci podľa výrazu tváre som tušil, že ho moje prekvapenie a obdiv celkom potešili. Pred chvíľou som tvrdil, že v dnešnej dobe nie je zločincov. Zdá sa však, že som sa mýlil. Pozrite na toto. Pohodil mi lístok, ktorý priniesol posol. To je strašné, zvolal som, len čo som naň hodil pohľad. Naozaj to neznie práve všedne, poznamenal pokojne. Boli by ste takí láskaví a prečítali mi ten list nahlas? A tak som mu prečítal toto. Drahý pán Sherlock Holmes, počas noci došlo k vážnemu incidentu na Lauriston Gardens číslo 3, neďaleko Brixtonskej cesty. Náš pochôdzkár si okolo 2:00 ráno všimol v dome svetlo a keďže ide o prázdny dom, nadobudol podozrenie, že niečo nie je v poriadku. Našiel otvorené dvere a v prednej izbe, ktorá je úplne bez nábytku, objavil telo dobre oblečeného pána. Vo vrecku mal vizitky s menom Enoch J. Dreba, Cleveland, Ohio, USA. Nejde o lúpež a nenašli sme žiadne dôkazy o tom, ako tento muž zomrel. V miestnosti sa nachádzajú stopy krvi, ale na jeho tele nie je žiadnej rany. Netušíme ani, ako sa dostal do toho prázdneho domu, celý prípad je záhada. Ak môžete prísť do domu kedykoľvek pred 12:00, nájdete ma tam. Zatiaľ som všetko ponechal v pôvodnom stave a čakám na vašu odpoveď. Ak nebudete môcť prísť, poskytnem vám podrobnejšie informácie a považoval by som za veľkú láskavosť, keby ste mi dali vedieť svoj názor. S úctou, Tobias Gregson. Gregson je najbystrejší z ľudí zo Scotland Yardu, poznamenal môj priateľ. On a Lestrade sú to najlepšie z dosť biedného výberu. Obaja sú rýchli a energickí, ale aj šokujúco konvenční. A jeden druhému idú poriadne na nervy. Žiarlia na seba ako dve salónne krásavice. Ak sa do tohoto prípadu pustia obaja, bude to zábava. Udivilo ma, s akým pokojom o tom rozpráva. Určite nie je času na zvyš, zvolal som. Mám vám zohnať drožku? Nie som si istý, či tam pôjdem,
Som nenapraviteľný leňoch, samozrejme len keď na mňa príde nálada. Inokedy viem byť aj dosť svižný. Ale veď práve po takejto príležitosti ste túžili. Drahý priateľ, čo na tom záleží? Aj keby som prípad vyriešil, môžete si byť istí, že všetky zásluhy si pripíšu Gregson, Lestrade a spol. Tak to býva, keď človek nie je oficiálna osoba. Ale on vás predsa prosí o pomoc. Áno, vie, že som lepší než on a pripúšťa to predo mnou, ale radšej by si dal vyrezať jazyk, než by to povedal pred niekým iným. Ale dobre, môžeme sa tam ísť pozrieť, budem na tom pracovať po svojom. Ak nič iné, aspoň sa na nich pobavím. Poďte! Rýchlo si obliekol kabát a začal sa po byte pohybovať takým svižným spôsobom, že bolo jasné, že jeho letargiu nahradilo nadšenie. Zoberte si klobúk, povedal. Prajete si, aby som išiel s vami? Áno, ak nemáte nič lepšie na práci. O minútu sme už sedeli v drožke a uháňali po Brixtonskej ceste. Bolo hmlisté, zamračené ráno a nad strechami domov visel tmavý závoj, ktorý vyzeral ako odraz blatistých ulic pod nimi. Môj spoločník mal výbornú náladu a bez prestania rozprával o kremonských husliach a rozdieloch medzi nástrojmi Stradivariho a Amatiho. Ja som však mlčal. Pochmúrne počasie a ešte pochmúrnejší prípad, ktorým sme sa mali zaoberať, ma dosť skľúčovali. Zdá sa, že sa dnešnej záhade veľmi nevenujete. Prerušil som ho napokon uprostred rozjímania o hudbe. Zatiaľ nemám žiadne údaje, odvetil. Je veľkou chybou teoretizovať, kým nemáte všetky dôkazy. Skresľuje to úsudok. Čoskoro ich budete mať, poznamenal som a ukázal prstom dopredu. Toto je Brixtonská cesta a tamten dom, ak sa nemýlim. Správne, zastavte, kočiš, zastavte. Boli sme ešte asi 100 metrov od domu, no Holmes trval na tom, že vystúpime a zvyšok cesty sme prešli pešo. Dom číslo 3 na Lauriston Gardens pôsobil zlovesne a výhražne. Bol to jeden zo 4 domov, ktoré stáli trochu bokom od hlavnej ulice. 2 boli obývané, 2 prázdne. Tie neobývané hľadeli na ulicu 3 radmi prázdnych, smutných okien, nevýrazných a pochmúrnych, len sem tam s ceduľou na prenájom, ktorá sa ako sivý zákal rozplývala na matných sklách. Každý z týchto domov oddelovala od ulice malá predzáhradka s roztrúsenými výhonkami chorých rastlín, ktorú pretínal úzky chodník žltkastej farby, zrejme zo zmesi hliny a štrku. Všetko bolo rozmočené nočným dažďom. Záhradka bola ohraničená trojstopovým tehlovým múrikom, ktorý mal na vrchu úzky drevený plôtik. O tento múr sa opieral urastený policajt obklopený hlúčikom zvedavcov, ktorí márne naťahovali krky a nakúkali v nádeji, že uvidia aspoň niečo z toho, čo sa deje vo vnútri. Predpokladal som, že Sherlock Holmes sa hneď rozbehne do domu a pustí sa do vyšetrovania záhady. Nič však nebolo ďalej od pravdy. S ležérnosťou, ktorá v danej situácii hraničila s okázalým predvádzaním sa predchádzal po chodníku, pozeral na zem, na nebo, na oproti stojace domy a na plôtik pred sebou. Keď skončil s pozorovaním, pomaly sa vydal po chodníku alebo skôr po okraji trávy, ktorá lemovala cestu a nespúšťal oči zo zeme. 2-krát sa zastavil a raz som ho dokonca videl usmiať sa a počul som, ako si spokojne zamrmlal. Na rozmočenej ílovitej pôde bolo množstvo stôp, ale keďže sa tam medzi tým premlelo niekoľko policajtov, nedokázal som si predstaviť, čo by z toho ešte mohol vyčítať. No videl som také pozoruhodné dôkazy jeho bystrosti, že som vôbec nepochyboval, že toho vidí omnoho viac než ja. Pri vchodových dverách nás privítal vysoký bledý muž so svetlými vlasmi a zápisníkom v ruke. Vzrušene vybehol proti nám a srdečne Holmesovi potriasol rukou. Naozaj ste láskaví, že ste prišli, povedal. Všetko som nechal presne tak, ako to bolo. Až na tamto, odvetil môj priateľ a ukázal na cestičku. Keby tadiaľ prešlo stádo bivolov, nebol by tam väčší neporiadok, ale predpokladám, že ste si najskôr vytvorili vlastné uzávery, Gregson, skôr než ste toto dovolili. Mal som toľko práce vo vnútri domu, povedal detektív vyhýbavo. Je tu aj môj kolega Lestrade, spoliehal som sa, že sa o to postará on. Holmes na mňa pozrel a s jemným náznakom výsmechu nadvihol obočie. Teda, ak ste tu vy aj Lestrade, zrejme toho už veľa na vyšetrovanie nezostalo, poznamenal. Gregson si spokojne pošúchal ruky.
Myslím, že sme urobili všetko, čo sa urobiť dalo, odvetil. Je to zvláštny prípad a vedel som, že vás také veci zaujímajú. Neprišli ste sem drožkou? Spýtal sa Sherlock Holmes. Nie, pane. Ani Lestrade? Nie, pane. Tak si poďme pozrieť tú izbu. Povedal akoby mimochodom a vykročil do domu. Gregson ho nasledoval so zmeteným výrazom v tvári. Krátka a zaprášená chodba obložená holými doskami viedla do kuchyne a do zadných miestností. Naľavo aj napravo z nej viedli dvere. Jedny boli očividne zatvorené už celé týždne, druhé viedli do jedálne, miestnosti, v ktorej sa celá záhada odohrala. Holmes vošiel a ja som ho nasledoval s tým stiesneným pocitom pri srdci, ktorý vyvoláva prítomnosť smrti. Bola to veľká štvorcová miestnosť, ktorá vyzerala o to väčšia, že v nej chýbal všetok nábytok. Steny pokrývala gíčovitá, krikľavá tapeta, na viacerých miestach poznačená plesňou a tu a tam sa oddelovali veľké pásy, ktoré viseli dole a odhaľovali žltú omietku. Oproti dverám stál okázalý krb, nad ktorým sa týčila krbová doska z napodobeniny bieleho mramoru. Na jednom rohu bol prilepený zvyšok červenej voskovej sviece. Jediné okno bolo také špinavé, že svetlo prenikalo dovnútra len nejasne a rozmazane, čo spolu s hrubou vrstvou prachu, ktorá pokrývala celú miestnosť, dodávalo všetkému sivastý odtieň. Všetky tieto detaily som si všimol až neskôr. V tej chvíli ma však celkom pohltila jediná pochmúrna, nehybná postava, ktorá ležala natiahnutá na podlahe s prázdnym, bezvýrazným pohľadom opretým do zažltnutého stropu. Bol to muž vo veku približne 43 až 44 rokov, strednej postavy, so širokými plecami, hustými čiernymi kučeravými vlasmi a krátkym strniskom na brade. Oblečený bol v hrubom plátenom saku a veste, mal svetlé nohavice a snehobiele manžety aj golier. Vedľa neho na podlahe ležal starostlivo vyčistený klobúk. Ruky mal zovreté v päsť a paže rozpažené. Dolné končatiny prepletené, ako keby mal za sebou ťažký zápas na život a na smrť. Na strnulej tvári sa mu zračila hrôza a, ako sa mi zdalo, nenávisť, akú som na ľudskej tvári ešte nevidel. Táto strašidelná, zlovestná grimasa v spojení s nízkym čelom, tupým nosom a vystupujúcou čelusťou dodávala mŕtvemu zvláštny zvierací výraz. Jeho skrútená, neprirodzená poloha tento dojem ešte umocňovala. Smrť som už videl v mnohých podobách, ale ešte nikdy sa mi nezdala taká desivá, ako v tejto temnej, špinavej miestnosti s výhľadom na jednu z hlavných tepien predmestského Londýna. Lestrade, vyziabnutý a podobný Fredke ako vždy, stál pri dverách a pozdravil mňa aj môjho spoločníka. Tento prípad vyvolá rozruch, pane, poznamenal. Prekonáva všetko, čo som doteraz zažil a to už nejaký ten piatok slúžim. Žiadna stopa, povedal Gregson. Ani jedna, pridal sa Lestrade. Sherlock Holmes pristúpil k telu, kľakol si a začal ho dôkladne skúmať. Ste si istí, že na ňom nie je žiadna rana? Spýtal sa, ukazujúc na množstvo krvavých kvapiek a škvrn roztrúsených na vôkol. Úplne istý, zvolali obaja detektívy. Potom, samozrejme, tá krv patrí druhej osobe, pravdepodobne vrahovi, ak teda ide o vraždu. Pripomína mi to okolnosti smrti Van Jansena v Utrechte v roku 1934. Spomínate si na ten prípad, Gregson? Nie, pane. Určite by ste si mali o tom niečo prečítať. Pod slnkom nie je nič nové. Všetko sa už raz stalo. Kým hovoril, jeho svižné prsty kmitali sem a tam. Hmatali, pritláčali, rozopínali, skúmali, zatiaľ čo jeho pohľad zostával vzdialený a zamyslený, ako som si už viackrát všimol. Prehliadka prebehla tak rýchlo, že by si človek ani nepomyslel, aká dôkladná v skutočnosti bola. Nakoniec Sherlock privoňal k perám mŕtvého a pozrel sa na podrážky jeho lakovaných topánok. Nebolo s ním hýbané? Spýtal sa. Iba do tej miery, do akej to bolo potrebné na účely vyšetrovania, odpovedal Gregson. Môžete ho odviesť do márnice, povedal Holmes. Viac sa už nedozvieme. Gregson mal pripravené nosidlá a 4 mužov. Na jeho pokyn vošli do miestnosti, zdvihli neznámeho a odniesli ho preč. Ako ho dvíhali, niečo cinklo a odkotúľalo sa po podlahe.
Lestrade to pohotovo zdvihol a s prekvapeným výrazom si predmet prezrel. Tak predsa tu bola nejaká žena, zvolal. Je to ženský snubný prsteň. Držal ho na dlani a my sme sa všetci zhromaždili okolo neho. Nebolo pochýb, že tento jednoduchý zlatý krúžok kedysi zdobil prst nevesty. To situáciu poriadne komplikuje, poznamenal Gregson. A pritom už doteraz bola dosť zamotaná. Ste si istí, že ju to nezjednodušuje? Poznamenal Holmes. Z tohto tu sa nič viac nedozvieme. Čo ste mu našli vo vreckách? Máme to všetko tu, povedal Gregson a ukázal na kopu predmetov na jednom zo spodných schodov. Zlaté vreckové hodinky, číslo 97163 od Baroda z Londýna, zlatá albertská reťazka, ťažká a masívna, zlatý prsteň so slobodomurárskym symbolom, zlatá ihlica v tvare hlavy buldoga, oči z rubínov, vizitkár z ruskej kože s vizitkami na meno Enoch J. Treba z Clevelandu. To zodpovedá iniciálom EJD na bielizni. Peňaženku nemal, ale mal so sebou drobné, 7 libier a 13 šilingov. Vreckové vydanie Bokačovho Decameronu s menom Joseph Stangerson na titulnej strane a 2 listy. Jeden adresovaný E.J. Dreberovi a druhý Josephovi Stangersonovi. Na akú adresu? Americká burza, Strand. Ponechať až do vyzdvihnutia. Obe sú od lodnej spoločnosti Guyan Steamship Company a týkajú sa odchodových lodí z Liverpoolu. Je zrejmé, že tento nešťastník sa chystal vrátiť do New Yorku. Zisťovali ste niečo o tom mužovi, Stangersonovi? Okamžite, pane, odpovedal Gregson. Dal som uverejniť inzeráty do všetkých novín a jeden z mojich mužov sa vydal na americkú burzu, ale ešte sa nevrátil. Poslali ste telegram do Clevelandu? Telegrafovali sme dnes ráno. Ako ste formulovali otázky? Popísali sme okolnosti prípadu a napísali, že by sme boli vďační za akékoľvek informácie, ktoré by nám mohli pomôcť. Nepýtali ste sa na podrobnosti, ktoré sa vám zdali kľúčové? Zaujímal som sa o Stangersona. Nič viac? A neexistuje nejaká okolnosť, od ktorej by sa mohol odvíjať celý tento prípad? Nezvážite, že by ste poslali ešte jeden telegram? Povedal som už všetko, čo som chcel, odvetil Gregson dotknuto. Sherlock Holmes sa ticho pousmial a už sa chystal niečo poznamenať, keď sa vo dverách objavil Lestrade, ktorý medzitým skúmal prednú miestnosť. Triumfálne si šúchal ruky a z tváre mu sršala samoľúbosť. Pán Gregson, povedal, práve som urobil nesmierne dôležitý objav a keby som si nedal tú námahu a dôkladne neprezrel steny, zostalo by to nepovšimnuté. Oči toho malého muža sa pri reči zaleskli a bolo jasné, že len s veľkým sebazaprením potláča radosť z toho, že zabodoval proti svojmu kolegovi. Poďte sem, povedal a zamieril naspäť do miestnosti, ktorá po odstránení hrôzostrašného tela pôsobila o čosi menej tiesnivo. Postavte sa tam. Škrtol zápalkou o topánku a podržal ju pri stene. Pozrite sa na to, zvolal víťazoslávne. Už som spomenul, že tapeta bola na viacerých miestach otrhnutá. Práve v tomto rohu sa odlúpol veľký kus, pod ktorým zostal žltkastý fľak drsnej omietky. Naprieč týmto prázdnym miestom bolo krvavo-červenými písmenami načmárané jediné slovo. Rache. Čo na to poviete? Zvolal detektív s pýchou showmana, ktorý ukazuje divákom svoju atrakciu. Toto sa prehliadlo, lebo to bolo v najtmavšom kúte miestnosti a nikomu nenapadlo sa tam pozrieť. Vrah to napísal vlastnou krvou. Pozrite sa na túto škvrnu, kde stekala po stene. Tým je samovražda vylúčená. A prečo si vybral práve tento roh? Poviem vám to. Tá sviečka na krbe bola vtedy zapálená, takže tento roh bol v tom čase najjasnejší, nie najtemnejší. A čo to má teda znamenať? Spýtal sa Gregson tlmeným hlasom. Čo? No predsa, že autor chcel napísať ženské meno Ráchel, ale niečo ho vyrušilo, kým to stihol dopísať. Pamätajte na moje slová, keď sa tento prípad objasní, zistíte, že žena menom Ráchel s ním má niečo spoločné. A môžete sa smiať, koľko chcete, pán Sherlock Holmes. Možno ste veľmi múdry a šikovný, ale starý stopár je napokon aj tak ten najlepší. Úprimne sa ospravedlňujem,
povedal môj spoločník, ktorý malého muža podráždil výbuchom smiechu. Máte bez pochyby zásluhu na tom, že ste si to všimli ako prvý a ako vravíte, všetko nasvedčuje tomu, že to napísal druhý účastník včerajšej noci. Ja som zatiaľ nemal možnosť miestnosť preskúmať, ale s vaším dovolením to urobím teraz. Keď to dopovedal, vytiahol z vrecka zvinovací meter a veľkú lupu. S týmito dvoma nástrojmi sa potichu pohyboval po miestnosti. Občas sa zastavil, niekedy si kľakol, inokedy si ľahol úplne na zem. Bol do svojej činnosti taký ponorený, že sa zdalo, ako by na našu prítomnosť celkom zabudol. Neustále si totiž pre seba niečo mrmlal popod nos a sprevádzal to celou paletou povzdychov, výkrikov, hvízdania a povzbudivých či nádejných výkrikov. Keď som ho tak pozoroval, nevedel som si pomôcť. Pripomínal mi dobre vycvičeného, čistokrvného duriča, ktorý vzrušene behá sem a tam po lese, až napokon zachytí stratenú stopu. Viac než 20 minút sa venoval svojmu bádaniu, pričom s najvyššou presnosťou odmeriaval vzdialenosti medzi stopami, ktoré boli pre mňa úplne neviditeľné, a občas z rovnako nepochopiteľných dôvodov prikladal pásku na steny. Na jednom mieste z podlahy veľmi opatrne pozbieral malú kôpku sivého prachu a starostlivo ju uložil do obálky. Nakoniec si podrobne preštudoval nápis na stene. Písmeno po písmene ho s obdivuhodnou dôkladnosťou skúmal cez lupu. Až keď skončil, spokojne si odložil meter aj lupu späť do vrecka. Hovorí sa, že genialita je nekonečná schopnosť venovať pozornosť detailom, poznamenal s úsmevom. Je to síce biedna definícia, ale na detektívnu prácu celkom sedí. Gregson a Lestrade sledovali konanie svojho amatérskeho kolegu s nemalou dávkou zvedavosti, no aj s istým pohrdaním. Zjavne im unikal ten fakt, ktorý som si ja už začal uvedomovať, že aj tie najmenšie Holmesove činy smerovali k nejakému konkrétnemu a praktickému cieľu. Čo si o tom myslíte, pane? Spýtali sa ho obaja. Keby som si teraz dovolil vám pomôcť, bolo by to okrádanie vás o zásluhy v tomto prípade, poznamenal môj priateľ. Teraz sa vám darí tak dobre, že by bola škoda, keby vám do toho niekto zasahoval. V jeho hlase bolo cítiť silnú dávku sarkazmu. Ale ak ma budete informovať, ako vaše vyšetrovanie postupuje, dodal, veľmi rád vám pomôžem, ako len budem vedieť. Medzi tým by som sa však rád porozprával s tým strážnikom, ktorý telo našiel. Môžete mi dať jeho meno a adresu? Lestrade pozrel do svojho zápisníka. John Rance, povedal. Momentálne má voľno. Nájdete ho na adrese Audley Court 46 Kennington Park Gate. Holmes si adresu poznačil. Poďme, doktor, povedal. Pôjdeme si ho nájsť. Potom sa otočil k obom detektívom a dodal. Poviem vám ešte niečo, čo by vám mohlo pomôcť pri vyšetrovaní. Skutočne ide o vraždu. A páchateľom bol muž. Bol vysoký viac než 6 stôp, v najlepších rokoch, mal na svoju výšku nezvyčajne malé nohy, mal obuté hrubé topánky so štvorcovou špicou a fajčil cigaru Trichinopoly. Namiesto činu prišiel so svojou obeťou v štvorkolesovej drožke, ktorú ťahal kôň s 3 starými a 1 novou podkovou, tou na pravej prednej nohe. Je veľmi pravdepodobné, že mal červenú pleť a na pravej ruke mimoriadne dlhé nechty. To je len zo pár indícií, ale možno vám poslúžia. Lestrade a Gregson na seba pozreli s neveriacim úsmevom. Ak toho muža naozaj zavraždili, tak ako? Spýtal sa Lestrade. Jedom. Odvetil Sherlock Holmes stručne a vykročil preč. Ešte niečo, Lestrade, dodal a otočil sa vo dverách. Rache je nemecký výraz pre pomstu, takže nestrácajte čas hľadaním slečny Rachel. S touto bodavou poznámkou na rozlúčku sa pobral preč a nechal oboch rivalov stáť s otvorenými ústami. V nasledujúcej kapitole sa Sherlock Holmes a doktor Watson vyberú za jediným očitým svedkom, policajtom, ktorý telo objavil ako prvý. Podarí sa Holmesovi získať kľúčovú výpoveď? A čo všetky tie drobné stopy, ktoré ostatní prehliadli? Už čoskoro sa počujeme pri 4. kapitole štúdie v krvavo-červenom. Dovtedy majte sa dobre.